Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa frameworku Vue.js. Vrátime sa ešte k príkladu z minulej lekcie. Najskôr tu opravíme pravopisnú chybu. Tu mala byť čiarka. Uložíme to. A keď prejdeme myšou, tak sa nám tu objaví ten nadpis, ten titulok, už aj s čiarkou. Zmeníme ešte vzhľad, nájdeme si triedu Jumbotron a zmeníme farbu pozadia. Má farbu zlatého prútu. Uložíme. Tým sme dokončili príklad z minulej lekcie, kde sme prepájali dáta s atribútom. Takže už vieme dve veci. Vieme prepájať dáta s textom, vieme prepájať dáta s atribútom a v dnešnej lekcii sa naučíme prepájať dáta so štruktúrou domu. To znamená, naučíme sa, ako pridávať elementy, tagy do domu. Prejdeme na index a zmažeme ten span a pridáme tam odstavec a využijeme direktívu Vue menom vif. Ak bude hodnota toho, čo sa nachádza medzi týmito úvodzovkami pravda, tak sa odstavec zobrazí. Ak to nebude pravda, tak odstavec vôbec v tom dome nebude. No a meno tej vlastnosti bude vidím. A tu dáme nejaký text. Korytnačka dostala do vienka takú dávku rýchlosti, aby dokázala dohoniť, no môže byť dohoniť zelený šalát alebo hlávku šalátu. Text máme pripravený. No a teraz ideme do Vue.js, zmeníme dáta. Vlastnosť vidím a použijeme logickú hodnotu pravda. Uložíme a vidíme, že náš text odstavci sa zobrazuje, pretože hodnota premennej vidím je pravda. Skúsme tú hodnotu zmeniť. Meno našej aplikácie je A, takže A vidím false. A vidím false. Enter. A odstavec zmizol. Skúsime to zmeniť na nejaký logický výraz,
1 je menšia ako 2. To je pravda. Takže mi sa mal odstavec objaviť späť a máme ho tu. Dáme si tento element preskúmať. A vidíme, že ten odstavec je vložený priamo do domu. No a teraz dáme ten element, ten odstavec preč zo stránky. 10 nie je menšie ako 2. Tento logický výraz sa vyhodnotí ako false. Takže odstavec by mal z domu zmiznúť. Opäť si pozrieme elementy na stránke a žiadny odstavec.